Ako by som ohodnotila moju sériu Zvieratka z farmy? Na 3. mieste máme prasiatko. Veľmi chutné, ale nepáči sa mi, že líčka a ušká sú tej istej farby. To by som zmenila. 2. miesto obsadil psík, veľmi milý, ale niečo je tam čudné. Neviem, čo som mala urobiť inak. Niečo sa mi tam nepáči. Možno, že ušká by mohli byť väčšie. Neviem, niečo mi tam chýba. Predtým, ako vám prezradím 1. miesto, ceny útechy dostáva ovečka. Ja neviem, prečo to nevyzerá ako ovečka. Ja si nemyslím, že to vyzerá ako ovečka. A ja som to malovala. Na 1. mieste samozrejme koník. Veľmi milý, ja som bola prekvapená, že sa mi to podarilo, lebo kone neviem malovať. Ktoré 3 by ste si vybrali vy?